Ďabel. Seril zuby, alebo kulil oči, alebo čo robil, hej. Toto správanie je pre najbližších príbuzných profesionálneho vojaka doteraz záhadou. Pitva totiž jednoznačne preukázala, že nebol pod vplyvom žiadnej látky. Nikdy nebol konfliktný človek. Ivan slúžil v armáde 13 rokov. Za ten čas sa zúčastnil vojenských operácií v Kosove a Afganistane. U vojakov, ktorí sa ocitli v priamom vojnovom konflikte, sa občas vyskytuje duševná choroba zvaná posttraumatická stresová porucha. Či ju mal aj Ivan, už bohužiaľ nie je možné potvrdiť ani vyvrátiť. Jedným z takým dominantných príznakov teda sú tzv. Flashbacky. To sú psychotraumatické vzpomienky na udalosť, pri ktorej človek prežíva veľmi mučivé pocity. Ministerstvo obrany tvrdí, že naši vojaci sú po psychickej stránke v poriadku. Ak by ale potrebovali pomoc, je im i hneď k dispozícii. A to 3 až 6 mesiacov po ich návrate z nasadenia. Tí pacienti odmietajú pomoc psychiatra, respektíve pomoc psychologa, čo býva v praxi veľmi často problém. V slovenských vojenských štatistikách teda táto duševná porucha vôbec nefiguruje. Je preto záhadou, prečo sa s ňou veteráni z ostatných štátov trápia až do konca života. Nemáme prehľad o počte týchto profesionálnych vojakov. Zároveň nie je možné potvrdiť priamy vplyv účasti vojaka v zahraničnej operácii na vzniku duševnej choroby. To sa tutla, viete, nikto nič. Vojska o to, viete, ak sa pojú, zamlčujú to. Z Trebišova pre televíziu Joj, Peter Sabo.